Mám čerstvo dojazdené a môžem povedať, že sa cítim rovnako šokujúco dobre a prekvapený ako v roku 2017, keď som poprvýkrát vôbec mal možnosť vyskúšať Hyundai N. Toto je poprvýkrát, čo vznikol Hyundai N na elektrickej báze a je to najzábavnejšie N auto aktuálne. Toto je budúcnosť, vážený. Napriek tej hmotnosti a rozmerom je to ohromná zábava. Až sa mi nechce veriť, že auto s hmotnosťou 2,2 tony môže takto dobre fungovať, byť celkom príjemné na pružení, byť brutálne dynamické a zároveň relatívne jednoducho manažovateľné, pokiaľ to všetko nepovypínate pochopiteľne. Nikdy by som nebol povedal, že sa to splní, ale je to tu. Teraz prišiel prvý elektromobil, s ktorým sa môžeme hrať, môžeme ísť na ihrisko a čo je hlavné, on vydrží na brzdy. Vie si pomôcť rekuperačným brzdením, ale má aj statné brzdy, ktoré sme neuvarili. Má obrovské zrýchlenie, ale hlavne je to všetko zvládnuté. Pribudla spôsobilosť jazdy na okruhu, skrátka sú to emócie a tok autám patrí Hyundai Ioniq 5N. Za mňa lepšie, než som čakal. Vítajte na ihrisku. Ja ako petrolhead musím povedať, pretekár, ktorý jazdí s benzínovými autami, prinieslo tú zábavu a tú emóciu ako z toho benzínového odheču. To auto jednoducho rotuje, šmíka sa. Ja ako pretekár som nadšený, teším sa z toho a je to jednoducho pre mňa veľké prekvapenie. Nový Ioniq 5N je dôkazom, že aj elektrické auto vie byť emočné. Reálny zážitok za jazdy s tým autom zodpovedá klasickému spaľovaciemu vozidlu. Neskutočne, ako to Hyundaiaci vyladili. Prekvapenie roka, ak nie ostatných rokov pre mňa. Úplne absolútne.